Dobrý deň, vítajte v druhej lekcii online programu Rozvíjame sociálnu finančnú gramotnosť. V tejto lekcii sa bližšie pozrieme na životné hodnoty a peniaze. Vedeli ste, že už 6-ročné deti vedia povedať najmenej 3 veci, ktoré sú pre ne najdôležitejšie v živote? Majú tak svoje životné hodnoty, dokonca už v tomto útlom veku vedia pomenovať svoje priority a zdôvodniť ich poradie, čiže majú svoj rebríček hodnôt. Ten sa samozrejme mení, častokrát ani nie tak v plynnom veku, ale najmä zmenou životnej situácie. Schválne, skúste si povedať svojich top 5 životných hodnôt, čo je pre vás dôležité, čo potrebujete k životu. Tak ako? Podarilo sa vybaviť si aspoň 3? Boli tam hodnoty ako rodina, zdravie alebo peniaze? V rôznych skupinách ľudí u jednotlivcov býva poradie priorít odlišné. Väčšinou sa však ľudia zhodnú v tom, že k zabezpečeniu viacerých priorít potrebujeme peniaze. Peniaze sú prostriedkom na zabezpečenie života. Bez nich si človek len ťažko vie predstaviť svoje bytie. To však neznamená, že majú byť cieľom nášho života, nášho snaženia. Ich hromadenie zmyslom života. To vôbec nie. Ale na ktoré miesto v rebríčku ich dať? Pozrime sa na to takto. Kým sme zdraví, berieme to ako samozrejmosť. No ak zdravie stratíme, často strácame aj chuť do života. Rovnako dôležitá je práca ako zdroj obživy. Práca dnešnej doby, teda kvalifikovaná práca, sa nezaobíde bez vzdelania a sebarozvoja. Rodina, deti, partner, krásne vzťahy. Kto by po niečom takom netúžil? Takže čo je najdôležitejšie? Mnohí úspešní, vyrovnaní ľudia hovoria nie o hodnotovom rebríčku, čo dať na prvé, druhé, tretie miesto, ale o súlade, harmonii života v 5 okruhoch. V tejto lekcii sa sústredíme práve na to prepojenie ostatných životných hodnôt a peňazí, pretože práve tie sú nevyhnutné na zabezpečenie mnohých potrieb. Častokrát sa však stáva, že človek ostane z rôznych dôvodov bez práce, to znamená bez zdroja príjmov. Z čoho a ako potom vyžiť? Určitú zodpovednosť za finančné zabezpečenie jedinca berie na seba aj štát, ale každý z nás by mal mať určité finančné zabezpečenie. A to ako dobrovoľné, tak aj povinné. Okrem dobrovoľného odkladania si peňazí je to ešte aj povinné, ku ktorému nás vedie štát. Ten sústreďuje finančné zdroje a prerozdeľuje ich podľa aktuálnych potrieb jednotlivcov. Má na to viacero nástrojov, prostredníctvom ktorých štát zákonom zaväzuje všetkých zamestnancov, zamestnávateľov a osoby inak zárobkovo činné k povinným platbám do systému. Konkrétne sú to zdravotné poistenie a sociálne poistenie. Ku kľúčovým pojmom sa môžete vrátiť v kapitole k tejto lekcii. Sú tam podrobnejšie rozpísané vrátane bonusu o komerčnom poistení. To je z mojej strany na teraz všetko a vidíme sa v ďalšej online lekcii. V praktickej časti kapitoly životné hodnoty a peniaze sa zameriame na aktivity, kedy deti pracujú na základe 4 okruhov. Prvý okruh je moje sny a ciele. Deti hľadajú primerane k svojmu veku odpovede na otázky. Čo chcem v budúcnosti dokázať, čo chcem vlastniť, ako by som chcel žiť a kde sa vidím o 10 rokov. Na základe odpovedí na tieto otázky deti vypracúvajú hodnotový rebríček, v ktorom spomínajú vlastné potreby, či už materiálne alebo duševné. Odpovedajú na otázky, aké životné hodnoty sú pre nich najdôležitejšie, čo je dôležité pre naplnenie ich potrieb a splnenie ich cieľov. Vysvetlíme im, čo znamená pojem životná harmónia. So staršími deťmi si rozprávame o tom, aká je úloha peňazí pri zabezpečovaní dôstojného života. Objasníme im, čo znamená finančné zabezpečenie do budúcna, čo patrí medzi povinné a čo medzi dobrovoľné. Deti sa oboznámia s tým, aké poistné za nich platí zamestnávateľ a tiež, aké poistné si platí zamestnanec. Spomenieme aj druhy dôchodkov. Na záver všetkých aktivít budeme pracovať so životnými zručnosťami. Najskôr deti pomenujú a vysvetlia, ktoré potrebujú pri naplňaní potrieb, dosahovaní svojich cieľov a splnení si snov a potom rozoberieme tie, ktoré využívali pri jednotlivých aktivitách. Tak dnes sa budeme rozprávať o životných hodnotách. Životné hodnoty sú naše postoje, či už k sebe samému, k iným ľuďom, zvieratám, rôznym životným situáciám, ktoré sa nám v živote udejú. A cez tie hodnoty vlastne ukazujeme to, čo si v živote vážime, čo je pre nás dôležité, čo má pre nás ten najväčší význam. Ak poznáme hodnoty,
niekoho druhého, s kým chceme treba v živote vychádzať, spolupracovať, tak vieme s ním potom lepšie komunikovať, nemáme zbytočne nereálne očakávania, nemyslíme si, že dokáže to, čo nikdy nedokáže a lepšie s ním potom vychádzame. Ja som pripravila pre vás prvú aktivitu, kde dievčatá dostanú nastrihané papieriky s 10 tými istými životnými hodnotami, ako dostanete aj vy chlapci. Vašou úlohou je vybrať si 5 životných hodnôt, ktoré sú pre vás dôležité vo vašom veku. Sú tam aj životné hodnoty, ktoré sú dôležité už potom v tom veku, keď sme dospeli. Ale tie hodnoty sa nám počas života menia. Skúste si pozrieť všetkých 10, vyberte z nich 5 a tých 5 zoráte podľa dôležitosti, ktoré sú pre vás momentálne najdôležitejšie. A čo je teraz dôležité v rámci tej skupinovej práce, že všetci sa môžu vyjadriť. Nie, že jeden to zobere, urobí to a ostatní povieme, že dobre, že už je to super. Takže všetci budú poznať tie jednotlivé hodnoty, ktoré tam sú a musíte sa dohodnúť na tom, že ten rebríček je zostavený podľa vás všetkých, podľa skupiny. Dobre? Môžete začať. Ja by som povedal ako zdravie. Zdravie je proste základ k práci. Pretože si mám zdravie, tak nemôžeš pracovať. Každý sa vyjadri, že čo by tam on dal a za čo by to treba vymenil. Že by som dal vzdelanie. Vzdelanie to je To môže byť hociako. To je váš spoločný názor. Tam nie je zlá alebo dobrá možnosť. Neexistuje zlá alebo dobrá možnosť. Existuje možnosť, ktorú vy máte urobiť podľa toho, čo sa vám zdá teraz, že vo vašom veku je dôležité. Preto, aby ste boli vy teraz momentálne šťastné. To, čo za 10 rokov, to budeme potom robiť. Teraz robíme to, čo je pre nás dôležité, aby sme boli teraz, v tejto chvíli šťastné. A hľadáme 5 najdôležitejších. Máme 5? Áno. Tak treba povedať, že skončili sme, aby sme mohli pokračovať. Dobre, tak skúsia dievčatá čítať a chlapci si budú háčikovať, že či chytili tých 5 takisto ako dievčatá, dobre? Tak ideme. Prvé, najdôležitejšie, Deniska. Najdôležitejšia je rodina. Dobre, ďalej. Druhé zdravie. Nahlas, aby chlapci počuli. Druhé zdravie. Zdravie majú 2. Trojku majú. Tretie vzdelanie. Vzdelanie. Čo je vzdelanie? Že aby sme boli múdri. To, že chodíme do školy, získavame vzdelanie. Učiť sa tak. Dobre, 3, či 4. Láska. Nie. A 5. Priateľstvo. Priateľstvo. No a chlapci to zjavne nepochopili, lebo majú tie isté hodnoty, skoro všetky, len v inom poradí. To znamená, že ich dali medzi 5, akurát, že vidím, že chlapci dali prácu. No, dievčatá dali miesto toho priateľstvo, že je pre nich dôležitejšie, alebo aj chlapci majú priateľstvo. My sme si dali prvé zdravie. To je jedno, či to máte prvé, ale máte to medzi tými 5. Po zdravie sme si dali prácu, vzdelanie, priateľstvo, rodina, láska. Mali ste dať 5? Dali ste... Ale to oni si to musí... Ja som si dal 5. Ty si dal a ešte raz opakuješ zadanie tej úlohy, Marko? Musíme ich dať 5. Takže láska nie. Nie, potrebujem vedieť, aké bolo zadanie na začiatku. Presne, zadala som Že úlohu. musíme ich dať 5. Že máte spolupracovať a zhodnúť sa na tom. To nie je o tom, že ja som si dal. My sme sa spolu dohodli.
No a ktoré vlastne dievčatá teda mali? Rodinu, zdravie, vzdelanie, lásku a priateľstvo. Ktoré z toho ste nemali? My sme nemali Rodinu. Ešte raz. Rodina, ja som vám hovorila, že robte si háčiky. Rodina, zdravie, vzdelanie, láska, priateľstvo. všetko. Mali sme všetko, čo oni, len mali sme ešte najlepšie prácu. Tak potom vám to nemohlo vyspäť. Musíme odstraniť. Dobre, a tak ja sa s vami chcem porozprávať o tej práci. Ako je teraz dôležitá? Prečo je teraz pre vás životná hodnota práca dôležitá? Tak rozmýšľame, že čo by sme chceli v dospelosti robiť. Ja neviem, to sa mňa nepýtaj, ty si to tam zaradil. Ty mne odpovedaj na otázku. Že teraz už uvažujeme, čo budeme študovať a vlastne čo budeme v tej dospelosti robiť. To s tým aj súvisí, keďže vzdelanie nám dodal prácu. No, takže teraz je pre teba čo dôležité? Vzdelanie. Lebo ja som teraz uvažovala, že či niekto z vás náhodou nechodí na brigády alebo niekde pracovať na dohodu, aby získal nejaké peniaze naviac, lebo si na niečo sporí, vieš? Že vidíte, v podstate tie hodnoty majú rovnaké aj dievčatá, aj chlapci, s tým rozdielom, že zmenia poradie dôležitosti v danej chvíli. Keby ste sa na to pozreli ešte raz, viete zvážiť, že ktorú asi z týchto hodnôt by dospelí ľudia dali alebo uprednostnili pred tými vašimi hodnotami? No, tie peniaze podľa mňa. No, peniaze. A ešte? Rodinu. To máte. Uprednostnili. Že z tých, čo ste vy nedali, tie hodnoty sa v živote menia a nemenia sa iba podľa toho, ako my stárneme, ale aj podľa toho, čo sa deje vo svete. Takže dnes veľa ľudí zasiahla vojna, to viete, a preto napríklad možno keby toto dávali ľuďom z krajiny, kde je vojna, tak by možno, že ten mier dali úplne na samý vrchol. Lebo v danej chvíli, keď sme v nejakom ohrození, tak sa nám ten hodnotový rebríček mení. Možno som si povedal, že aj niektorí, ktorí žijú v diktátorskom štáte, že by dali na to prvé miesto tú slobodu. Výborne. To je aj nielen v diktátorskom. Možno, že aj tých miesto mier by vymenili za slobodu. Možno, že aj u nás by niektorí ľudia vymenili za slobodu niektorú z tých hodnot, lebo môžu tú slobodu vnímať inak ako ostatní. No a teraz hovoríte, že dospelí ľudia by dali do toho rebríčka určite peniaze. Prečo by to tak bolo? No, treba platiť si účty za dom, alebo keď je napríklad živnostník, tak si musí platiť odvody sám, že mu to neprepláca poisťovňa a že si platí aj za vodu, za plyn. Šimon, prečo? Peniaze sú teraz v živote dosť dôležité a povedzme si pravdu, sú aj také rodiny, čo nemajú na to. Tak tie peniaze by uprednostnili rýchlejšie. Bo veľa ľudí tvrdí, že peniaze v živote nie sú dôležité, ale v konečnom dôsledku bez peňazí sa nedá žiť. Nevedeli by sme si zabezpečiť to, čo pre ten život potrebujeme. Že? Potravu, dom. Akým spôsobom v dnešnej dobe môžeme platiť v rámci nákupov? S peniazmi. To s akými peniazmi? No, čo budeme pracovať? To znamená, že s bankovkami a mincami? A môžeme platiť aj cez účet s kartou. No, bankomatovou kartou. Že nám to automaticky stiahne z účtu. Mobilom. No, že už máme aplikácie v mobilnom telefóne. Vždy je to z účtu. Keď platíme bezhotovostným spôsobom, že neplatíme hotovosťou, teda peniazmi, buď bankovkami alebo mincami, tak vždy platíme z účtu. Priamo, ale... Potom už platíš, keď si vyťahneš peniaze, už platíš hotovosťou. Ale my sa pýtame, ako môžeš zaplatiť za svoj nákup
okrem teda hotovosti, bezhotovostne. A to znamená, že môžeš zaplatiť. Stravnými lístkama. No, napríklad. Teraz, čo sú tie zaholované papiere, tak aj s tým sa dá zaplatiť. No, síce nemoc, ale... Myslíš, že čo dostaneš za... Zavratnáš fľašu. No, dobre. No a keďže tie peniaze je dobre poznať, tak ďalšia úloha je taká, že si pekne prezriete, toto je dievčenský balíček, toto je chlapčenský, prezriete si mince a bankovky, ktoré máme v obehu a sú natlačené v Slovenskej republike. Nech sa páči, dievčatá. Pozriete si, vypočítate na ten papier, ktorý tam máte, koľko máte v tej obálke peňazí. Poriadne si poobzeráte tú bankovku a potom budeme pokračovať v aktivite ďalej. 850. A veľké číslo, koľko máte, napíšete na ten papier. Veľkými číslami, aby to bolo vidieť. 885, 50 plus 40, 30. Kľudne si pomôžte, môžete si to tam písať. 800. Veľkým, aby to bolo vidieť. 888. A napíšte to teraz. Napíšte to číslo veľkým takto na ten papier, aby to bolo vidieť. Môžeš aj druhú stranu fixky, tá je hrubšia, Deniska. Takým veľkým, aby sme to videli. Zapomínaj si 888. No to je 80. 80. To je nula. Nie, to je osmička. Ty toto napíš veľkým, takto veľkým cez celú tú to napíš. Ešte raz opakujem zadanie úlohy. Poriadne si prehľadnite tie peniaze. A máme to 8. Všetci si to poriadne prehliadnite a vráte potom tie peniaze do tej obálky. Už je aj žltá 50. Prehliadnite si poriadne tie peniaze a keď ste si ich poriadne prehliadli, vráte ich do tej obálky. 885. A my sme chceli píšiť.
Keď ich vrátite do obálky, tak mi ich môžete odovzdať. Počká, to má byť 5. Každý to mali sme tak na 885. aj dobre. Aj oni mali to isté. Že to je najľahší príklad. Iba si už môžeme si ukázať tie sumy navzájom. Marko, ukážte si navzájom sumu. No vidíš. Takže suma sedí, zrátali ste to veľmi dobre. Vložte do obálky tie peniaze. Do obálky. Dobre, a skúste niekto zopakovať inštrukciu, ktorú som povedala teraz niekoľkokrát, som ju zopakovala. Stále dokola. Teraz som opakovala jednu inštrukciu stále dokola. Spočítajte peniaze. Máme sporiadne si prehliadnúť peniaze. Teraz poslednú inštrukciu, čo som niekoľkokrát zopakovala. Úplne poslednú som ji niekoľkokrát povedala. Máme ten istý príklad. Máme si poriadne prezrieť bankovky. Poriadne si prezrite tie peniaze. Teraz zistíme, či ste si ich poriadne prezreli. Nech sa páči, vašou úlohou je priradiť hodnotu bankovky k farbe, akej bola. Žltá 200, Nech sa páči. Žltá bola 200. Voda je 50. Nedá je 5. Nedá bola 5. Zelená bola 100. Zelená bola 100. Takže to chýba 5 €. Sú tam niektoré, ja som tam nedala všetky, ani desiatka tam není, Janko. Nie? Tam sú všetky farby, je tam 5 farieb a je tam 5 bankoviek. Máte napísať, ktoré boli akej farby. Nedá bola 5. Nedá nebola 5. Bola. Nedá desiatka na to 200. Dobre, nech sa páči, môžete si skontrolovať. Modrá je 20. Dobre, Máme 5. Hnedá je 50. Ale aj 5 bola 50. Si to prečiarkávajte alebo nechajte, keď to máte zle, aby ste vedeli, koľko ste trafili. Zelená je 100. Žltá je 200. A 500 je fialová. No toto v takomto by som teda nevedela povedať, či je to všetko dobre, Marko. Tu 50. Veď potom ja som povedala, No, keby sme boli počúvali tú inštrukciu, že dobre si prehliadnite tie peniaze, tak by ste boli vedeli. A prečo je dôležité, aby sme poznali tú farbu tých peňazí? Aby sme sa vedeli orientovať. Dievčatá, skúste odpovedať na otázku, že prečo je dôležité poznať farbu tých peňazí. Je to alebo možno to nie je podľa vás dôležité. Je to dôležité alebo nie? Je. Janko, prečo to je dôležité? Aby sme sa nedali oklamať. Napríklad, aby sme sa nedali oklamať. No, podľa mňa je dôležité preto, lebo aby sme vedeli, že či sú falošné alebo pravde. Tak to by sa nám tiež nemalo stať, ale dobre. Keby si tak dostal niekde, že zelenú 200. No. No, alebo ty by si niekde chcel dať zelenú 200. Dobre, a vedeli by sme teda, keď už Marko hovorí o tom falšovaní, je možné, že by sa nám podarilo vyrobiť falzifikát nejakej z tých bankoviek? Nie je možné. Nie je to možné, či nie. Je to možné. Nie je to možné, lebo teraz v obchodoch už kontrolujú s takým nástrojom, že to sivé, čo je na okraji bankoviek. Má to niekoľko znakov, podľa ktoré majú špeciálne spravené tie bankovky a hneď by sme boli odhalení, priplatení falošnou bankovkou, takže to ani neskúšame. A ďalšia vec, je možné vykradnúť bankomat? Nie.
Prečo? Ako Ako keby sme tu riešili nejaké sociálno-patologické veci alebo prejavy, tak možno, že áno, ale či ako bežný človek môže prísť do bankomatu a dokáže... Prečo? Lebo by to tam pípalo, aby tam boli otlačky prstov a potom by to aj zisťovali, aby sme išli do basy. No a čo je najdôležitejšie, že pri každom pokuse vykradnúť bankomat všetky tie bankovky, ktoré sú v ňom vložené, sú znehodnotené tým, že teda ich oprská nejaká farba, podľa ktorej už potom tá bankovka je vidieť, že bola kradnutá. Dobre? Tak ani to by sa nám nepodarilo, takže to tiež nebudeme ani skúšať. A budeme pokračovať v takejto činnosti. Keďže už sme si povedali o hodnotách, vieme, že na to, aby sme nejaké tie svoje veci v živote vedeli naplňať, tak z jedných z tých dôležitých hodnot sú pre život peniaze. Tak každý z vás dostane teraz takúto bankovku, alebo spravíme teda dvojice. Dvojice dostanú takúto bankovku. Je označená farbou, takže vidíte, že už je falošná, ju nikde nepoužijete. A je označená podľa týchto farieb, presne tak, ako sú otázky na nástenke. Budeme robiť dvojiciach Janko s Markom, Peťo so Šimonom, Deniska s Rebekou a Salom so Zdenkou. A do jednotlivých tých častí tej našej bankovky pomyselnej budeme podľa farby odpovedať na otázky. Čo chcem v živote dokázať, napíše jednou farbou si Deniska, čo chce dokázať, pod to napíše Rebeka, čo chce dokázať. Do modrého napíšeme, čo chcem ako dospelý vlastniť, to znamená, že čo chcem v živote mať, áno? Čo si chcem kúpiť, áno? Čoho chcem byť vlastníkom, majiteľom. Do zeleného napíšeme, čo potrebujem, aby sa mi to podarilo, a do oranžového napíšem, čo všetko musím preto urobiť. Pozor na to, tie prvé dve kolónky budeme vyplňať ako keby každý za seba. Teda modrú a žltú. Rebeka, skúste počúvať, lebo nebudeš za chvíľu vedieť, čo máte robiť. Tie prvé dve kolónky, čo chcem v živote dokázať a čo chcem ako dospelý vlastniť, vyplní každý sám za seba. Čo na to potrebujem, aby sa mi to podarilo, budeme už vyplňať spolu a vychrlíte čo najviac nápadov spoločne, čo na to potrebujete. A čo všetko musím preto urobiť rovnako. Vyplňate spoločne, lebo väčšinou preto, aby sme si splnili tie svoje sny a tie ciele, tak potrebujeme rovnaké veci. Takže prvé dve kolónky píše každý za seba, samozrejme žltou moc nevidíme, tak ešte obtiahneš, dobre, Zdeni. A posledné tie v tom druhom stĺpiku vyplňame spolu. Dobre, môžete začať pracovať. Áno, tam už odpovedáte spoločne, v týchto už odpovedáte ako keby spoločne, že hľadáte čo najviac možností, ako to dosiahnete, to, čo by ste chceli mať a čo by ste chceli dokázať. Máme? Báby, máme? Zdeni, skús povedať ty, že čo chceš v živote dokázať, čo by si chcela vlastniť a akým spôsobom sa k tomu chceš dopracovať. No, by som chcela Nahlas. Ako zamestnanie by som chcela robiť fotografku. Čo preto musím spraviť? Musím si dokončiť štúdium. Možno popri tom štúdiu musím robiť takú brigádu a školiť si vlastne na ten foťák. Vlastniť taký dom a potom začať robotu. A tá fotografku, to by si chcela robiť ako svoj koníček alebo ako svoje povolanie? A svoj koníček. A pracovať by si chcela kde? To ešte neviem. A čo by si chcela robiť teda okrem toho, že by si fotila? Možno dizajnerstvo domu. Preto by si čo mala teda spraviť?
nachytať čo najlepšie známky a učiť sa. Chcela by si ísť na vysokú školu? Možno. Ja som tam ešte tak. No dobre, čo by si chcela vlastniť v živote? No čo by si chcela v živote mať? Čo si tam napísala? Auto, byt, pozemok. Keby si mala pozemok, čo by si s ním robila? Čo by som s ním predala by som. Na čo by si kúpala? Predala by Či to by bola taká investícia? A čo je pre teba najdôležitejšie z tých vecí, čo si teraz vymenovala? Čo by si chcela z toho vlastniť ako prvé? Povedala si byt, auto, pozemok. Čo by si chcela vlastniť ako prvé? Čo je pre teba najpotrebnejšie z tých vecí? Byt. A skús povedať, ako by si sa k tomu bytu dopracovala. by som si ukončila školu. Potom som si hľadala prácu. Akú školu by si spravila? A kde sa predstavuje, že by si pracovala? Tak je to strašne ďaleká cesta k tomu domu, čo? Či bytu? Keď vlastne ešte nevieš nič? Ja by som si kúpil dom, že by som si najprv zarábal, aby som si ho platil mesačne. Takže skúste povedať, čo všetko musíme urobiť preto, aby sme si raz mohli plniť naše sny. Čo všetko musíme v živote preto urobiť, aby sme si mohli plniť svoje sny? Snažiť sa o to. Dobre, snažiť sa ako? Hľadať si aj po internete také bývanie. No. Pod nájom. Za čo najlepšiu cenu, že? No. A zdá sa vám to ľahké alebo ťažké? Ťažké. Lebo tak ľahko o tom rozprávate. Pre koho? A ja by som si to vedel spraviť ľahko. Áno, tak skús, ako ľahko. No, tam by bolo, že by sa presťahovali kde inde a tam by bolo napísané predáváme dom. No, za čo by si ho kúpil? Ale tam by som sa ubytoval a potom by som zarábal a tie peniaze, ktoré zarobím, tak by som tam... To nie je tak, Janko. To potrebuješ najprv dať peniaze, až potom ťa pustiť do toho domu. No, presne. Na 4 mesiace. Keď si za 4 mesiace na ten dom za 127 000 nezarobíš. Jak by si našiel ako dom Nezarobíš. Musel by si teda, ja neviem, čo by musel robiť, aby zarobil za 4. Doktora. Ísť niekde do zahraničia. Čo by mohol robiť, aby zarobil za 4 mesiace toľko, aby si kúpil dom za 4 mesiace? Kamionistu. Právnika. Tak právnici na to dobre platia. Právnici zostajú do... No dobre, tak na budúce sa pôjdeme na internetové stránky a pozrite sa, že koľko zarába priemerný Slovák, koľko sa dá v ktorom povolaní zarobiť, ale ako takých šťastných ľudí, ktorí za 4 mesiace dokážu zarobiť 127 000, je medzi nami bežnými smrteľníkmi minimálne, podľa mňa tak asi, že 0,0000 neviem koľko, 1%. To nie je bežný smrteľník, presne o tom hovorím, že to nie sú bežní smrteľníci. To sú futbalisti. Zuzana Čaputová. Ani tá, koľko nezarobí Janko. Kozmonaut. Dobre, aby sme ukončili teda túto našu rozpravu dnešnú, tak by sme sa mali povenovať zručnostiam, ale budeme sa zručnostiam venovať inak, ako sme sa im venovali minule. To znamená, že skúsite si zobrať zručnosť zo stolíka, ktorúkoľvek, ktorú chcete, ktorou by ste mali niekoho oceniť za dnešnú činnosť. To znamená, že ja dám sem kvopku zručnosti, kvopku zručnosti sem. Ty sa pozrieš chlapec na dievča, dievča na chlapca. Vybereš zručnosť, ktorú dneska ten človek používal
a tú kartičku mu dáš s tým, že mu vysvetlíš, čo sa ti na jeho činnosti dneska najviac páčilo, prečo mu tú kartičku dávaš. Nech sa páči, páni. Vám dám aj takúto. Nech sa páči, dievčatá. Nájdete každá na niektorého chlapca, ktorou kartičkou ho chcete oceniť a prečo. Dobre, Janko, nech sa páči. Vyber si jedno dievča. Áno. No, ja jej dávam kartičku aktívne počúvanie, lebo celú aktivitu počúvala, čo ste vy rozprávali. Dobre, aj dúfam, že počúvala aj, čo si ty rozprával. Dobre, ďakujeme. Deniska, vyber si, koho chceš oceniť z chlapcov. A povedz, že za čo. Peťovi Klasky, trpezlivosť musel čakať, pokiaľ mu dáte slovo. Dobre, ďakujem. Šimon? Chcel by som Oceniť Zdenku za to, že hneď sa za snahu, že hneď sa zapájala do aktivít a tak. Dobre, a ešte okrem teda snahy, že sa snažila, hovoríš, že sa hneď zapájala, to je aká zručnosť? To je iniciatíva. Dobre. Nech sa páči, Zdenis, skús ty. Ja dám bratovi Markovi, že nakaditosť, že mu furt čo vždycky napadlo. Dobre, ďakujem. Marko? Som jej dal pravdivosť Rebeke, lebo hovorila v kuse pravdu, čo by chcela robiť. Dobre, ďakujem. Rebeka? Ešte nebol. Petr? Petr bol, Janko a ja tiež neviem, že by Petra oceňoval. Bol odvážny, že povedal. Nahlas povedz. Dávam Janovi, že... Za odvahu. Za odvahu, za to, že sa odvážil povedať. Svoj názor. Dobre, ďakujeme. Takže tam máme osobný najlepší výkon, ale proste tiež mal dobrý výkon na spoluprácu druhých skupín. Takže vlastne za čo ju oceňuješ? Za to, že tiež hovorila, vykonávala spoluprácu s druhými. Podala nejaký výkon a spolupracovala. A spolupráca je ďalšia zručnosť, ktorú používala, že? Tak si všimol, že nedá sa použiť jedna zručnosť samostatne. Však? Kto ešte neoceňoval? Salome? Tak si vyber. No. Niečo o chlapcovi. Kto nebol ocenený? Šimon. Takže oceňuješ Šimona, Salome. No veď tak povedz, čo sa ti dnes na ňom páčilo a my ti vyberieme k tomu zručnosť. Čo sa ti na jeho činnosti dnes páčilo? Tak jej pomôžte. Takže iniciatíva, že sa zapájal do jednotlivých aktivít. Dobre. Tak vám ďakujem a ja vás chcem oceniť, že ste vydržali toľko aktivít tu sedieť a vykonávať ich a teším sa na tie ďalšie stretnutia, lebo presne tam budeme zase hľadať tie možnosti, akým spôsobom postupne prísť k tým svojim, dosiahnuť tie svoje ciele, prísť k tým svojim snom a
pritom nemať žiadne potýčky so zákonom, ani nejakým spôsobom neohrozovať seba alebo iných. Dobre? Tak, dovidenia.